tomuto Neverending Story, to bol taký pekný film, že Nekonečný príbeh, Limal tam spieval, ako dieťa sa mi to vybavuje. Aj tento zákon je už takým nekonečným príbehom. Si predstavte tú útrpnú cestu. Teraz ho skončíme a za budúci týždeň zase začneme, že to je naozaj nekonečný príbeh, celý tento zákon. A chcem povedať, že tento zákon sa volá zákon o verejnom obstarávaní, ale on by sa mal volať v zásade úplne ináč. A ja pravdepodobne dám pozmeňovací návrh v druhom čítaní, aby sa volal tak, ako sa má volať. Tento zákon sa má volať zákon o tom, ako legálne kúpiť niečo za 200 eur, čo stojí 100 eur. Proste naozaj, to je zákon, ktorý vám umožní z verejných zdrojov legálne kúpiť niečo za 200 eur, čo si bežný človek kúpi za 100 eur. To je celé. Na čo okolo takto toho tancujeme hore-dole. Proste celý ten zákon, všimnite si, aj pre ľudí to poviem, ale to má podľa mňa aj veľké sociologické škody, toto pácha, že my sme princíp súťaže, princíp toho, že byť najlepší, my sme úplne zdegenerovali. My sme to úplne zničili. My sme, proste tu nemusíte byť najlepší. Vôbec, práve naopak. Tu proste musíte byť asi v tom správnom klube, v tom správnej strane a vyznať sa v tomto zákone. A tento zákon vlastne umožní, tak by sa mal volať. A ja ten pozmeňujúci návrh, čo akokoľvek to znie absurdne, ale ja zvažujem aj z pohľadu politického boja, že akú taktiku máte zvoliť na to, aby ste aj ľuďom povedali, že s čím sa ja tu konfrontujem. Prosím vás, ja naozaj niekedy, ja si trénujem svoje sebaovládanie, ale niekedy mám dosť. Proste keď vidím tie príspevky pána Číža, to je normálne rozum stojí. Hen ten malý Putin, čo tu stvára, to sú naozaj veci, ktoré proste od vás chcú, aby ste proste vydali veľké množstvo energie. Niekedy som na pochybách, či mi to za to stojí. A naozaj možno jedna z ciest, ako poukázať tú absurditu, s čím sme konfrontovaní, je v tom, že to začnete proste takýmto zľahčujúcim spôsobom verejnosti predstavovať. Toto nie je zákon o verejnom obstarávaní. Toto je zákon o tom, ako kúpiť legálne niečo za 200 eur, čo stojí 100 eur z verejných zdrojov. Ako je možné, že každú súťaž vyhrá Široký? Ako je to možné? Že proste na konci vždycky je ten správny víťaz. Viete, že my sme ten princíp súťaže zničili. Uvedomujete si tú sociologickú škodu na vedomí mladých ľudí, ktorí prestávajú veriť tomu, že má zmysel byť najlepší? Proste necítite tam aspoň trochu zodpovednosti v tom, že proste, lebo to na naše zadky bude robiť, prosím vás, veď to sa nedá do nekonečna kradnúť, však niekto raz musí aj robiť, musí niečo vyrobiť, z toho, čo vyrobí, musí niečo zaplatiť a z toho potom žije tento štát. Kto bude na tie zadky robiť, keď už všetko rozkradneme? Kto bude robiť na to pre Boha? Však tu musíte vychovať nejakú generáciu ľudí, ktorí povedia, že má zmysel byť najlepší. Že má zmysel proste do noci niečo vytvárať, tvoriť nejaký projekt, že verí tomu, verí v tú spravodlivosť, že má zmysel to urobiť, má zmysel to niekde poslať, že sa tým niekto bude seriózne zaoberať. Prosím nás, tuto nemá absolútne, my sme vieru v to stratili, ja som ju stratil absolútne. Komu mám poslať projekt, prosím vás? Komu tu z vás? Ani jednému by som nedal projekt do ruky, lebo by som vedel, že čo s tým urobíte. To proste sa nedá, veď si to užite. Užite si ten plat, užite si tie benefity, to si všetko užite, ale rozmýšľajte aj nad tým, že táto krajina musí z niečo žiť. Tu sa nedá stavať jak Široký do nekonečna, to sa nedá. Niekto musí vyrobiť 5 korún v tejto krajine. Vy ste vytvorili sociálny úrad pre bohatých z tejto krajiny. Táto krajina funguje ako jeden veľký sociálny úrad pre bohatých. Prosím vás, Širokému platí dlhý štát. Krutému, exekútor Krutý dostáva dotácie, tu príde pán Richter, začne tu splietať do tých jeho 12 eur. Nech povie pravdu. Pravdou je, že vy ste vytvorili sociálny úrad z tohto štátu pre bohatých. Z popradského letiska ste urobili čo? Prosím vás, tam pristane jedno lietadlo za rok, ale udržiava sa zo štátnych peňazí za ťažké milióny eur. Viete, prečo sa udržiava popradské letisko? Preto, aby chlapci z GNT mali kde pristávať. A štát im to udržiava. Lebo chlapci idú do Kempinských hore na Štrbské, tak nebudú pristávať v poli,
Proste štát udržiava popradské letisko, aby mali chlapci kde pristáť. Vy ste urobili zo Slovenska sociálny úrad pre bohatých. Na chudobných už nezostalo. Teraz ich budete oblbovať tu na 12 eur, tam 3 eur, tam 5 eur za plyn, prosím vás. Toto sa takto robiť nedá. Toto nie je zákon o verejnom obstarávaní. Miera je dôležitá. Vážený, miera je dôležitá. Niekto povie Pán Boh, niekto povie príroda. Dala veciam mieru. Aj v Dánsku sa kradne, aj v Nemecku sa kradne. Prosím vás, nenahovárajme si, ale to, čo stvárate vy, to je už bez miery, bez absolútne akejkoľvek miery. Na konci toho nebude nejaký šťastný koniec, na konci toho bude nešťastie, totálny rozvrat verejných financií, sociálny rozvrat, rozvrat všetkého. Však to sa nedá, že na jednej strane vymieňate z vodidlá, ktoré nepotrebujeme. Prosím vás, ešte sú o polovicu tenšie v Rakúsku, veď to je sen. V Rakúsku majú 3 mm zvodidlá, u nás 1,2. Čo sme my, o čo horší? My sme tu psi, lebo áno, tak to zbehlo z linky, tak dajte im polovičné. Zvodidlá, ktoré nikto nepotrebuje, ešte sú aj o polovicu tenšie a na Orave robíme plte. Prosím vás, čo to je za systém? Čo to je za systém? Na Orave je jeden jediný most, ktorý je, vedelo sa, že sa rozpadne, už sa rozpadol, zrazu sa všetci zbadali, ale my počiatek vymieňa zvodidlá. Prosím vás, rieši tu nejaké SMS-ky za STK za miliardu. Za miliardu. Ľudia, za miliardu. Počítajte v starých korunách. Nenechajte sa klamať s tým, že 30 miliónov eur. To je miliarda starých korún. Za miliardu starých korún robiť to, čo robí Radio Express zadarmo. Stojí miliardu. To vám pošle SMS-ku, že máte ísť na STK. Jak u blbých? Jak u blbých. Ale že na Orave už nemajú sa ako dostať, to tu neriešite. Kde máte inde cesty, nevedia sa kde dostať. Prosím vás, rýpete zdravé cesty, strhávate povrchy, len kvôli tomu ste minuli a niekde nevedia prejsť, bez toho, aby si nevytokli tlmiče. Kde sme to dopracali? Toto je to verejné obstarávanie? Toto je to vaše verejné obstarávanie? Prosím vás, tu už všetci ja som požartom hovorím, tu už nikto dokopy nič nevlastní. Však prečo aj? Tu už všetko nás kúpili Cyperčania, Luxemburčania, ja už ani neviem, aké sú to exotické destinácie. Jak sa oni dozvedeli, že to tu my potrebujeme? Jak v Luxemburgu vedia, že v Banskej Bystrici varia držkovú? Prosím vás, áno, pani z Radvane varí držkovú jak doteraz. Ale pani z Radvane ju nefakturuje. Fakturuje firma z Luxemburgu. Ako je možné, že už aj tú blbú držkovú polievku do Bansko-Bystrickej nemocnice musí fakturovať firma z Luxemburgu, pre Boha? To už nemáte Pána Boha pri sebe, že poviete, toto je už moc, to nám neprejde, to nám už nezožerú. Všetko si myslíte, že vám zožerú aj tú držkovú polievku Bansko-Bystrickej nemocnice. A ja neviem, aké jedla varí firma z Luxemburgu. Prísne vzaté ju varí pani z Radvane. Ale ona chúďa, ja neviem, či fakturuje, alebo je v akom vzťahu. To ide všetko cez Luxemburg, jak sa hovorí, cez Košice. My ideme cez, tu nám už nikto nič nerobí. Všetko nám tu robia Cyperčania, nám tu dodajú Luxemburčania, upratujú z Kuraka či z kade. Veď to by jeden nepovedal. Belize, CTčka sledujú na internete, kedy bude kto potrebovať. Prosím vás pekne, a čo som mal také možno iné poznámky, ja si odpustím, možno bude ešte k tomu reč, ale jednu predsa len. Ak niekto povie v tomto parlamente, že ako minister ste nikoho neodstíhali, prosím vás, povedzte mu, že je rok 2015. 1956-58 to bolo. Minister vnútra nemôže nikoho odstíhať. Povedzte to, prosím vás, niekto niekomu. Viete komu? Alma Mater, Univerzita Komenského, podľa mňa je dobrá škola. Prosím vás pekne, nie sme na tom tak zle, aby tam učili takíto ľudia. Nie sme na tom až tak úboho. Aby na tej škole učili takíto ľudia, ktorí povedia, že ako minister vnútra v roku 2015 členská krajina Európskej únie a povie, ako minister vnútra ste nikoho neodstíhal. Prosím vás, nie sme na tom až tak zle. Nie sme na tom až tak zle, aby na tej škole musel učiť právnik, ktorý zastupuje úžerníkov. Nie sme na tom až tak zle.
aby právnik, ktorý zastupuje úžerníkov, pohotovosť, vašu, čo vy kryjete, aby bol členom Rády pre ľudské práva, veď to je absurdita, veď to je sen. To už nikto tomu ani nemôže uveriť, veď to sa nedá ani napísať, to sa nedá vymyslieť. Taký scenarista neexistuje, ktorý by napísal všetky tieto absurdity. Ako môže byť právnik, zastupujúci úžernickú spoločnosť 18 000 podaniach voči biedným ľuďom, kde si nárokujú zmenkový úrok vo výške 0,25, ako môže byť členom Rady pre ľudské práva, mi povedzte? Branislav Friedrich, váš kolega z právnickej fakulty, prosím vás, to je presne to sú tie zákony, kolega to tu hovoril, to sú tie zákony, ktoré tu púšťate jak hmlu. Poviete, idete riešiť schránkové. Vy ste tu pred 2 rokmi povedali čo? Že idete riešiť úžerníkov. Ako ste vyriešili úžerníkov? Keď 18 000 podaní na súdoch je si pohotovosť. Hnusní, špinaví úžerníci cez českú firmu nárokujú zmenkový úrok vo výške 0,25% denne, 93% per annum. A viete, čo sa stáva? Že súdy im to posvedcujú. My sme sa už dopracovali k tomu, že sudca, za nimi je dvojkríž, pod slovenským dvojkrížom sa postaví a povie mene republiky, mene Slovenskej republiky, odsudzujem tohto biedáka, tú pani zo Spišskej Belej, ktorá si chuďa požičala 300 €, aby zaplatila úžerníkom zmenkový úrok vo výške 0,25% denne. K tomu sme sa dopracovali. Ale pred 2 rokmi ste mali koľko tlačoviek, jak ste to zastavili, jak ste úžerníkov zastavili, kde ste ich zastavili? Veci robia s vás srandu. 2.9. nemali dávať úvery. Mladý Hatina sa postaví a povie, my poskytujeme úvery, však si s vás už robia srandu. Alebo z koho, alebo s kým to bolo dohodnuté? Toto sú presne tie vaše zákony. Pred 2 rokmi ste začali boj proti úžerníkom, tak to dopadol. 18 000 je ich teraz, každým dňom to rastie. 10 000 ľudí sú utečencami vo vlastnej krajine. Naša krajina ich naháňa. Úžerníci, exekútori, už aj súd. Ako môže súd odsúdiť biedného človeka v spotrebiteľskom vzťahu, aby zaplatil zmenkový úrok? Ako v slušnej krajine? Nie, iba na Slovensku. To sú presne tie vaše zákony. Teraz tu hovoríte verejné obstarávanie, nejdete riešiť, vy to nechcete riešiť. Vy ste len potrebovali vypustiť hmlu, že ste to vyriešili. Kto to pozná, prosím vás, ten hrubý zákon? Kto to? Pani z Michalovec, chudia sa bude tým analyzovať, že či to bude funkčné. Jasné, že to není funkčné. Vy to nechcete, aby to bolo funkčné. Vy ste nechceli protiúžernícke zákony, aby boli funkčné. Vy to nechcete, vy to kryjete, vám to vyhovuje, vy to chcete, ale to sa do nekonečna nedá. Nedá sa do nekonečna rozkrádať tú krajinu. Nedá sa, aby držkovú varili v Banskej Bystrici firmy z Luxemburgu. Nedá. Nedá sa nakupovať SMS-ky za 1 miliardu a na Orave budú jazdiť koňami a plťami, prosím vás. Nedá sa to, veď to raz musí krachnúť. Musí. A ako je biedný tento ľud, ako je zbytý jak pes, tak verím, že raz si povie dosť, veď toto je už moc. Že už sa nebude na to pozerať. Má najvyšší čas. Ďakujem.